zodpovednosť je vlastne povinnosť niesť dôsledky svojich rozhodnutí, či dobrých, či zlých. Samozrejme, keď sa bavíme o práve, tak každého tak podvedomo napadne, že za tie dobré rozhodnutia mu nikto nebude nič chcieť, ale tie zlé rozhodnutia, to je proste oblasť, kde sa právna zodpovednosť uplatňuje. Právna zodpovednosť je zaštítená vynucovacím mechanizmom štátu a keď je uplatňovaná, tak to nemusí byť dvakrát veľmi príjemné pre kohokoľvek. Čo sa týka zodpovednosti, nemáme len jeden druh zodpovednosti. Tých zodpovedností si môžeme povedať viacero druhov. Samozrejme, takou najvypuklejšou, takou najobávanejšou je zodpovednosť trestnoprávna. Je to zodpovednosť za to, keď niekto spácha trestný čin. Potom môžeme mať zodpovednosť pracovnoprávnych vzťahov, teda pracovnoprávnu zodpovednosť, zodpovednosť administratívnu, to znamená v rámci nejakého právneho odvetvia, povedzme zdravotnícke právo, správne právo. A máme aj zodpovednosť občiansku právnu. Tu s obľubou budú využívať pacienti, keď budú chcieť od lekárov vymáhať nejaké peniaze za či už reálne alebo domnele zlý zdravotný výkon. V prvom rade naozaj sa musí stať niečo, čo sa dá považovať za nepríjemné, za zlé. Musí tu byť zavinenie, či už úmyselné alebo z nedbanlivosti. Musí medzi tým konaním tej osoby, ktorá porušila nejakú právnu povinnosť a tým škodlivým následkom byť príčina, súvislosť. To znamená, že bez toho konania by ten následok nenastal. A to je tak skótske plus minus všetko. Mám dobrú a zlú správu. Tá zlá správa je, že trestnoprávna zodpovednosť vás môže stretnúť kedykoľvek a vôbec sa o to nemusíte aktívne pričiniť. Trestné právo a trestné právo procesné sa totižto u nás hojne využíva, alebo povedal by som až zneužíva systémom Vita na vari za vás. To znamená národný šport podať trestné oznámenie, spustí sa trestné konanie, polícia alebo prokuratúra musí získať dôkazy, že či došlo alebo nedošlo k pochybeniu. V rámci toho sa zabezpečia aj napríklad znalecké posudky a ten, ktorý dáva ten podnet v pozícii poškodeného, zástupcu poškodeného, má prístup do spisu, to znamená, že má prehľad, čo sa tam deje. To je veľmi výhodné, lebo naozaj celé trestné konanie platí štát a jeho to nič nestojí a vie, na čom je. Takže trestné konanie je do istej miery zneužívané. Ja svojich študentov učím, že trestné právo by malo byť prostriedkom ultima ratio, teda tou poslednou možnosťou, ale v reálnom živote viem, že to tak nie je a že naozaj v oblasti poskytania zdravotnej starostlivosti je to možnosť prvej voľby. Lekár a prakticky každý zdravotnícky pracovník, ktorý poskytuje zdravotnú starostlivosť, sa často rozhoduje pod tlakom času na základe čiastočných alebo nedostatočných informácií. Takéto rozhodnutia sú iste zaťažené nejakou chybovosťou. To znamená, že tá chyba a pochybenie sa môže stať každému. A skúsenosti ukazujú, že niektorí lekári sú za takýchto okolností často prehnane sebavedomí. Veľmi často vznikajú trestné oznámenie iba na základe toho, že lekár niečo odvrkne. Veľká väčšina týchto problémov v medicíne je preventabilná komunikáciou. To znamená, treba dobre komunikovať s pacientom, treba sa snažiť nerobiť chyby. Samozrejme, objektívne chyby sa budú robiť vždy. Treba dodržiavať nejaké štandardné postupy, ktoré možnosť chyby minimalizujú. A naozaj, keď sa niečo stane, tak sa treba k tomu postaviť čelom a riešiť problém. Nie čakať, čo sa bude diať, ale aktívne k tomu pristupovať a aktívne si zisťovať, aké má možnosti obrany, ochrany, kto mi môže pomôcť. Proste nenechať to pasívne plínuť popri mne. Na druhej strane treba povedať aj to, že
páchateľ, ktorý sa prizná, čo je vo všeobecnosti udávaná teda poľahčujúca okolnosť, sa svojim priznaním vystavuje istému odsúdeniu. To je tá druhá časť, ktorá sa nehovorí zo strany orgánov činných v trestnom konaní, ale každý dobrý advokát, každý dobrý pedagóg trestného práva by to mal povedať objektívne. Nedá sa to vylúčiť. Povedzme, že lekár ordinuje opitý. Jednak poruší pracovnoprávne predpisy, lebo proste alkohol na pracovisku nemá čo robiť. Ak má viac ako 1 promile v krvi, tak si viem predstaviť, že spáchal trestný čin ohrozenia pod vplyvom návykovej látky a prípadne môže aj pacientovi poškodiť. Čiže nie je problém jedným konaním naplniť viacero skutkových podstát, či už priestupkov alebo trestných činov. Čo sa týka poslednej doby, to je úplne jasná hitovka, korupcia, teda príjmanie úplatkov. Máme niekoľko právoplatných odsudzujúcich rozsudkov, keď sa lekár dopustil korupčného konania. A tie korupčné konania, to môže byť 5 eurovka za vystavenie PNG zdravému, až po nejaké tisícky eur a kačicu za vykonanie nejakej kardiochirurgické operácie. Pochopiteľne to, čo sa v zdravotníctve asi deje najčastejšie, sú trestné činy proti životu a zdraviu, to znamená nejaké poškodenie zdravia pacienta pri poskytnej zdravotnej starostlivosti, či už úmyselné alebo z nedbanlivosti. Ale treba povedať, že nikto nemôže zaručiť, že aj keď sa poskytuje zdravotná starostlivosť tak, ako má lege artis, že to vždy dopadne dobre. Vždy existuje nejaké malé percento prípadov, ktoré napriek tomu, že zdravotnícky pracovník robí všetko tak, ako má, to dopadne zle. To je bohužiaľ medicína. A toto riziko treba odkomunikovať a komunikáciou tohto rizika sa síce nepredíde problémom, ale môže sa znížiť to nepríjemné prekvapenie na strane pacienta. Pacient má právo vedieť, že aj keď sa všetko robí v poriadku, že to nemusí dopadnúť dobre. V podstate poskytovanie medicíny nie je o tom, že mu zaručíme vyliečenie, vyzdravenie tomu pacientovi. Poskytovanie medicíny je o tom, že urobíme všetko podľa pravidiel lekárskej vedy a lekárskeho umenia, aby sme u neho sa snažili dosiahnuť ten priaznivý výsledok, ktorý môže a nemusí nastať z objektívnych alebo subjektívnych príčin. Vo všeobecnosti nerobme si žiadne ilúzie. Súčasné nastavenie je také, že zdravotnícky pracovník je tzv. Jednou nohou v base. Za takýchto nepriaznivých okolností to minimum, čo by zdravotnícky pracovník mohol a mal urobiť, je minimálne poznať svoje práva v rozličných procesných postaveniach. Či už ako svedok, to je napríklad právo odoprieť výpoveď, zákaz výpovede, alebo poznať svoje práva ako obvineného, prípadne obžalovaného a nebodaj až odsúdeného.